Dôverná modlitba k Spasiteľovej Matke Mária, Najsvetejšia a Nepoškvrnená Panna a moja Matka, Ty si Matka môjho Pána, Kráľovná sveta, Orodovnica, Nádej a útočisko hriešnikov. Preto sa k Tebe utiekam, ja bedár a najväčší hriešnik. S nežnou úctou sa viniem k Tebe, moja vznešená kráľovná, a ďakujem Ti za všetky dobrodenia, ktorými ma zahrňaš. Ale ďakujem Ti najmä za to, že si ma zachránila pred peklom, ktoré som si už tak veľa raz zaslúžil. Milujem ťa, lásky najhodnejšia Pani, a z lásky k Tebe sľubujem, že Ti vždy budem slúžiť a zo všetkých síl sa vynasnažím, aby Ti aj druhí slúžili. Po Bohu si moja jediná nádej a preto pevne dúfam, že budeš za mňa orodovať, aby som si spasil dušu. Matka milosrdenstva, príjmi ma za svojho služobníka a vezmi ma pod svoj materinský plášť. Ty vždy dostaneš od Boha všetko, o čo ho prosíš. Osloboď ma teda od všetkých pokušení, alebo mi aspoň vypros silu, aby som ich s Tvojou pomocou premohol. Verím, že mi vyprosíš opravdivú lásku k Ježišovi Kristovi a že v tejto láske raz umriem. Matka moja, pre Tvoju lásku k Bohu ťa prosím, pomáhaj mi v ťažkostiach tohto života. Neopusť ma, kým ma neuvidíš v nebi medzi blaženými. Tam Ti budem ďakovať a večne oslavovať Tvoje milosrdenstvo. Amen.